a dnes vám porozprávam o 5 najčastejších chybách pri izolácii. Prvou chybou je nesprávna inštalácia, napríklad netesnosti v detailoch. Nesprávne vyplnenie špár v strešnom plášti spôsobuje v danej izolácii kondens a samozrejme vlhkosť, ktorá následne degraduje a ničí krov a korodujú spojovacie prvky. Pri zlom zvolení izolácie môže dôjsť k tepelným únikom a následne nespokojnosti zákazníka, ktorý bude musieť vymeniť izolant buď z interiéru, narušiť buď sadrokartónové konštrukcie, alebo ho vymeniť vlastne z exteriéru, kde bude musieť rozobrať celý strešný plášť so strešnou krytinou, kontralatami, latovaním poistnej hydroizolácie a následne vymeniť starý nefunkčný izolant za kvalitný, dokonalý izolant, ktorý mu bude fungovať po celý život. Druhou chybou je nesprávne prevedenie parotesných fólií, napríklad absencia prelepenie pások spojov alebo prederavenie samoreznými šroubmi, ktorými sa následne ukotvuje samotný sadrokartón a samozrejme absencia silikónov po celom obvode stavby. Nesprávne uloženie parotesnej fólie môže spôsobiť vlhnutie izolantu a následný tepelný únik a samozrejme zničenie drevenej konštrukcie. Treťou chybou je zlé napojenie fasádnej a strešnej izolácie. Dôležité je to hlavne pre obytné podkrovia, kde je jedna časť venca v interiéri a druhá v exteriéri. Pri nesprávnom napojení fasádnej a strešnej izolácie môže dôjsť k vlhnutiu a plesneniu stien v interiéri. Štvrtou chybou je vytlačená difúzna fólia odvetrávanej medzere strechy. Problém je spôsobený nesprávnou aplikáciou striekanej izolácie na poistnú hydroizoláciu alebo natlačením minerálnej vaty do medzikrokového priestoru strechy. Zmenšenie odvetrávanej medzery spôsobuje prehrievanie krytiny a následne obytného priestoru. Zníženie cirkulácie vzduchu spôsobí vyššiu tvorbu kondenzácie, ktorá môže zatekať do izolantu alebo spôsobí hnilobu krovu. Piatou chybou je priamy kontakt striekanej izolácie s komínom. Striekaná pena musí byť oddelená od komína nehoľavým materiálom podľa slovensko-technických noriem. Ak si plánujete zatepliť stavbu, určite si dávajte pozor na tieto chyby. Vyberte si kvalitný materiál a dbajte na správne prevedenie a technické riešenie daného izolantu. V Kanadskej pene vám urobíme obhliadku stavby zadarmo a vypracujeme projekt priamo šitý na mieru. Pravidelne sa školíme a vzdelávame a dbáme na bezpečné technické riešenie. Plánujete izolovať? Zavolajte odborníkov.